Zjavenie 20, 12 až 13 hovorí: a videl som mŕtvych, malých i veľkých, stojacích pred trónom Božím, a otvorili sa knihy a otvorila sa aj iná kniha, to jest kniha života, a mŕtvi boli súdení podľa toho, čo bolo napísané v knihách, podľa svojich skutkov. A more vydalo mŕtvych, ktorí boli v ňom, i smrť, i peklo dali mŕtvych, ktorí boli v nich, a boli súdení jeden každý podľa svojich skutkov. A to je možno taká malá nahrávka samotnému evaníliu, pretože katolíci veľmi typicky veria práve tomu, že keď mám dobré skutky, pôjdem do neba, a keď mám zlé skutky, tak pôjdem do pekla. Uvidíme to aj v tomto článku. Náznaky tejto myšlienky. A teda, ak to nie je o milosti Kristovej, o Kristových skutkoch, o Kristovom diele, o Kristových zásluhách a to, čo on spravil pre mňa, jeho dokonalé dielo, pre ktoré ja viem byť zachránený. V 2. Korinťanom 5.21, myslím, sa píše: on sa stal hriechom za nás, aby my sme boli spravodlivosťou Božou v ňom. To znamená, vymenili sme si miesto s Kristom. Pokiaľ budem súdený za svoje vlastné skutky, pôjdem do pekla. A všetci ľudia, ktorí sú tu mŕtvi, sú súdení zo svojich vlastných skutkov. Jediný spôsob, ako nebyť odsúdený zo svojich vlastných skutkov, je, že príjmem, že Ježiš už za to odsúdený bol.